V dnešných filmových novinkách si predstavíme filmy Útek do divočiny a Wanted. I want to buy you a new car. Why would I want a new car? Datsun runs great. I don't want anything. Everything has to be difficult. Málo kto z nás má takú odvahu ako Christopher McCandless. Mal 22 rokov, keď doštudoval vysokú školu, ale miesto toho, aby zapadol do civilizačného prúdu, ukázal mu vstýčený prostredník. Z naivného snílka sa premenil v symbol jednej generácie Američanov. Každý krok jeho cesty z mesta do najsurovejšej divočiny sledoval slávny herec Sean Penn, ktorý si teraz vyskúšal úlohu režiséra a scenáristu. Chris McCandless bol skutočným dobrodruhom. Jeho život inšpiroval podobne založeného spisovateľa Johna Crockera, ktorý napísal strhujúcu knižku podľa nájdených denníkov. Predloha, ktorá pripomína najlepšie dobrodružné cestopisy Jacka Londona, nadchla práve Seana Penna, ktorý sa okamžite po prečítaní rozhodol kúpiť práva a natočiť podľa nej film. Chris sa vymykal odjak živá, ale to, čo urobil hneď po skončení univerzity, ho robí výnimočným i medzi výnimočnými. Všetky svoje úspory venoval charite a s minimálnou výbavou a prípravou vyrazil naprieč Spojenými štátmi na Aliašku, kde chcel vyskúšať život v divočine. Na svojej strastiplnej ceste, na ktorej mu niekoľkokrát išlo aj o život, sa stretol s úžasnými bytostiami, ktoré sformovali jeho pohľad na svet a pomohli v príprave na vstup do chrámu prírody na neľútostnom americkom severe. Son, how long you been out here? A couple weeks. And before that? I went to South Dakota. I worked for this guy named Wayne. What do you think about all this? I like all this. I took the Colorado River all the way down to the Grand Canyon and did rapids. Naivný mladík sa v priebehu svojej cesty pretransformoval v sebavedomého muža. Tento prerod v lone aliašskej divočiny mu však nebol nič platný. Splnený sen mnohokrát stojí len kopu peňazí. If you want something in life, reach out and grab it. Nový film Madony o chudobnej krajine Malawi nadchol dokumentaristu Michaela Moora. Ten oznámil, že snímku premietnú 2. augusta na filmovom festivale Traverse City Film Festival. Navštíví ho aj hudobníčka a tvorkyňa filmu I Am Because We Are. Keď som ho videl, pomyslel som si, je to ako by robila tieto filmy roky, uviedol Moore. Madonna vytvorila snímku po návšteve Malawi, kde spoznala chlapčeka Davida Benda, ktorého si adoptovala. Snímka I Am Because We Are predstavuje chudobu, ktorej čelia deti v juhoafrickom štáte. Zobrazuje ochorenie AIDS, ktoré pripravuje ľudí o život a ťažké životné podmienky v krajine. Film vyzýva ľudí k dobrovoľníctvu a snaží sa prinášať nádej. Moore povedal, že bol hrubo urazený kritikou, ktorej čelila Madonna po snahe adoptovať si Davida. Niektoré organizácie bojujúce za práva detí tvrdili, že by bolo lepšie, keby deti zostávali v rodných krajinách. Ďalší obviňovali zo zneužitia slávy pri obchádzaní malavískych zákonov. Potom, ako si Moore asi pred mesiacom pozrel Madoninu snímku, požiadal speváčku o súhlas na jej uvedenie na festivale v meste Traverse. Dokumentarista založil festival v roku 2005 s miestnym autorom Dougom Stantonom a fotografom Johnom Robertom Williamsom. Americká herečka Katie Holmes chystá svoj divadelný debut na Broadway. Na jeseň sa objaví v obnovenom predstavení slávneho dramatika Artura Millera Všetci moji synovia. Drámu poprvýkrát uviedli na Broadway v roku 1947. Miller a režisér Elia Kazan za toto dielo získali prestížne divadelné ocenenie Tony. V roku 1987 sa hra opäť vrátila na divadelné dosky. Katie Holmes sa preslávila vďaka seriálu Dawsonov svet, objavila sa aj vo filmoch Takmer dokonalý zločin, Telefónna búdka a Batman začína. Naposledy si zahrala v kriminálnej komédii Mad Money. So slávnym hercom Tomom Cruisom má dceru Suri. Známy režisér Steven Spielberg plánuje nakrútiť životopisný film o bývalom americkom prezidentovi Abrahamovi Lincolnovi pri príležitosti 200. výročia jeho narodenia. Do prípravy snímky sa pustí v roku 2009 po skončení ďalšieho projektu filmového spracovania príbehov komiksového hrdinu Tintina, ktoré sa začne nakrúcať v septembri. Spielberg prezradil svoje plány o biografickej snímke Lincolna v rozhovore pre nemecké médium. Režisérová hovorkyňa to neskôr potvrdila aj pre denník Los Angeles Times.
Bývalého amerického prezidenta by si mohol zahrať Liam Neeson, ktorý sa predstavil aj v Spielbergovej Oscarovej snímke z obdobia druhej svetovej vojny Schindlerov zoznam. Abraham Lincoln bol 16. prezident Spojených štátov amerických, ktorý viedol stranu Union v americkej občianskej vojne. Zavraždili ho v roku 1865. Next. How you doing? Hey. I knew your father. My father died the week I was born. Your father died yesterday on the rooftop of the Metropolitan Building. He was one of the greatest assassins who ever lived. And the other one is behind you. Welcome to the fraternity. Wesley mu ušla priateľka s jeho najlepším kamarátom a on nemá ani štipku odvahy na to, aby s tým niečo urobil. Všetko zvenie o stretnutie, behom ktorého sa dozvie, že jeho otec bol hlavou tajnej organizácie nájomných vrahov, ktorá od nepamäti udržiava na svete krehkú rovnováhu podľa pravidla zabij jedného, zachrániš tisícky. What'd you do? It is a choice, Wesley, that each of us must face. To remain ordinary, pathetic, beat down, coasting through a miserable existence, like sheep herded by fate. Or you can take control of your own destiny and join us. Wanted je jedným z najväčších amerických filmov, ktoré sa nakrúcali v Českej republike. V Lani na jar tu štáb vrátane Angeliny Jolie a Jamesa McAvoya strávil skoro 12 týždňov. Within the fabric of this world, every life hangs by a thread. We are that thread, a fraternity of assassins, weapons of fate. This is the decision that lies before you now. The sheep or the wolf?